Teď se poznal pravý HC v play. No, pravý vrchonec. Se je tam budu dřív. No veď hej, alebo si přišel skoro. Mě jsi doseklo. Jaké kombo, počúvaj. Panikaři. Dar. Prežil som. Ne. To mi je voda. Hej, ja som práve trafil tú vodu. Ezel, si myslíš, akože teraz pôjdem za tebou znova hore? Jo. No. Dej. Nikom. Červený. Čau. Čau. Oh, žiju. Zdol mě hápko. Tak hápko? Jo. Tak ne. Klasika, vole. Tisko detektuju tu lag. Viděl jsem o dvě potky víc. Ale si myslíš, že jsi dobrý jako? Či čo? Jo. Ne. Ne, já sprintujem, nesprintujem. Žijem. Žiješ? Hej, však v pohode, ne? Ne. Však ja som najlepší, chápeš? No to jo, bro. Že si furt zabudnem dať to gapo, vieš, keď prídem hore. Čakám tu, poď. Ne, poď sem. Ne, poď sem. Proč? Ne, ja tam nejdem hore. Ja sa tam bojím. No. Ja tu počkám. No, ja tu počkám. Čau. Ty som netrafil? Nie, ja som sa lagol, ne? Dar. Dar. Ty sa lagol. Ty sa lagol zás. Zás si lagol. Mal by sme si zahrať tým mapu, tam by to bolo aspoň nejaký zmysel. Jo. Jo. Yes.